Ura, konečne spolu. No, takže vítame vás v 4. časti Cirkusantov. Táto časť bude o 3. svetovej. Časť proti špívu. K 3. svetovej. K tomu sa dostaneme potom. Ešte vám predstavíme nášho nového kameramana. Počkaj nám, poď. Nazdar! Tiež by sme vám predstavili nášho nového hostia, prvého v našich seriáloch. Počkaj, 3. svetová sa má podľa vežde v nejakej škaredej cigánky, ktorá robí prielinky, hlinené krčahy, sa má 3. svetová začať tento október, čo sa nám zdá dosť nepravdepodobné, pretože vtedy mám ja narodeniny. Ty piča! Jak si to predstavuješ? Dať 3. svetovú na mesiac mojich narodenín? Aj mojich. Čo ti šíbe? Veď my nejsme bojovní. Drž hubu! Ticho Tomáš! My sme úplne nekonfliktní ľudia. Úplne. Ja o 3. svetovej nič neviem, ale tiež ma dosť poburuje, že sa to koná cez moje narodeniny. A poviem ti takto, Erika, není to fér. Čo keby sa stala nejaká katastrofa cez tvoje narodeniny? Tešila by si sa? Ne. No, myslím, že ne. Takže láskavo to odvolaj, dobre? No, žiadna kliatba, ne. Za to, že sme ti nechceli zaplatiť. Myslím, že ne. Na nás nemusíš privolovať 3. svetovú. Myslím, že ne. Môj názor je taký, že túto 3. svetovú začnú Američania. Pýtali sme sa nášho hostia, čo si myslí o tejto vežbe a o celej 3. svetovej vojne. Hej, Tomáško, čo si myslíš o 3. svetovej vojne? Pom a kým. Aha. A čo si myslíš o veštici a o najnovších správach, že túto vežbu, že bude 3. svetová, splodila, keď bola nafetovaná niekde v jaskyni? No, asi neviem. Jaj, no dobre. Tak mi ťa Počkaj, kto si myslíš, že začal 3. svetovú? Tato. Ko? Tvoj táto? A prečo si to myslíš? Áno. Áno? No. To je dobre. A myslíš, že vôbec bude tá 3. svetová? Ale no tak. Tomi. Dobre ti, nepluj. Že podľa našich zdrojov to fakt začnú Američania. Dúfam, že s nami nič nespravíte, že budete na nás ohľaduplní a máme vás radi. No, dnes sme to skončili. No, takže tá 3. svetová. Teraz ešte len. Ne. No, iba trochu. No, ne, to potom. Ne? No. Tak dobre. No. Takže kde sme skončili? Takže 3. svetová. Takže... Skončili. Tam sme aj začali. Aha, takže sme ešte nezačali? Ne. Dopič. No, 3. svetová. Predstavíme vám náš plán o 3. svetovej, keby náhodou vypukla. Keďže Amerika je najsilnejšia mocnosť. Wow. Amerika je podľa nás najsilnejšia a keďže to začne Amerika, takže asi aj bude. Takže my milujeme Amerika, we love America. Very nice, to fajné. We love Borat.
A Miky. Takže toto je náš plán prevčírať k Američanom. I love you, yo. Johana, ticho. We are never a gayo. Takže to je náš plán, privcírať k Američanom, aby nás nezabili. Dáme si nejaký kaliweed. Smuk. Peťák. To je, ja sa bojím. To robíš ty? Rušia nám, áno. Rušia nám signál. Už nám rušia signál. To kvôli tomu, že sme sa pridali k Američanom. Rýchlo, Allahu Akbar! Ja som nechceť! Ja nechceť, fakt! Volaj Bekrovi! Máš jeho číslo? No, mám. Volaj. Niekto mu volá! Čo budeme robiť? No, takže sme sa trochu pomýlili. Ten, kto nám zasol, bola Mikyho mama. Takže, pani Američania, my sme to tak nemysleli. My nie sme z Arabmi, my nie sme čierni. No trochu. Ale fakt priznám, že keby som videl nejakého Araba, čo by sa volalo napríklad také typické meno pre Araba, Becker, tak by som ho zobral a rozmlatil hlavu a spravil s tým. No proste chápete, videl som aj ten film Kult Rakového kríža a tak. No, veľmi dojemné a veľmi poetické. Ten film. Týka sa to nás všetkých. Hlavne Mikyho, ktorý tu stojí ako nacista. A hajluje tu na americkú vlajku. Akrát na to nebudeme robiť pretvarku, neznášame Ameriku. Amerika je debilná, jediné dobré, čo odtiaľ zišlo, bol McDonald's. A na to aj tak zomierajú ľudia. Ale náhodou není až taký zlý, ale vždycky si odtiaľ musím vybrať tú debilnú uhorku. Prečo ste spravili takú idiotinu? Spravili ste niečo úžasné, spravili ste hamburger a vy do neho dáte uhorku? Čo to napadlo? Uhorka. Viete, čo je chutnejšie než uhorka? To je to, čo si o vás myslím. Jebať na vás, Američania. Ďakujem pomoc. Pre Američanov! Mi dáte pomoc. Že existujú úplní. A preto sme vyzbrojili nášho najslabšieho člena pred ich vlnami. Funguje zaručenie, že Tomáško? Áno, dobre. Ty točíš? Tomáško, povedz nám niečo o ufónoch a mimozemšťanoch. Úvokami mŕtečo. Aha. To bola ich reč. A teraz nám niečo povedz, fakt, niečo, viem, že ťa... Niečo po ľudsky. Pongové. No tak s ním je to zlé. Tu čiapku sme mu mali dať skorej.